Ale pozrime sa, vyzerá to tak, že môj brat ťa už nechce. A čuduješ sa mu? Veď si ho ani nezaslúžiš. To je toho. Nájdem si lepšieho. A ako ho nájdeš so sviecou? Tvoja už určite nie. Veľa nechybalo a bol by ťa zmlátil. Však mláti to vieš aj ty. Ale len tou sprostou papuľou. To by som musel najskôr osprostieť. Ale od teba, ty Flandra. Tá nepleci ma so sebou. Ja som slušná dievča. Hej, hej. Len čudné je, že to ešte nikto nezbadal. Zavri už tú svoju nevymáchanú. Nevymáchanú ju máš ty. Daj pozor, keď budú paliť mrciny. Ty si daj väčší. A prečo? Ja si s tebou nespletu. Schovaj sa a nerob hanbu v okne. Stačí, že ty v ňom vrabce strašíš. Čo? Chudera ušubraná. So mnou sa chceš zrovnávať? Ja keď budem chcieť, vydám sa o polnoci, ale ty, chlapča, by si ťa vzal, sa ešte nenašiel. Aj ten hlupák Tita na nečo už skoro skočil do tvojho klepca, včas dostal rozum. No nechce ťa? Došlo mu to. Už na teba kašle, Tita na ne. A ja kašlem na ňo. Aj keby ma chcel, ja už ho nechcem. No, však keď nedočiahneš na hrozno, je kyslé, čo? Pravda, že je kyslé. Dobre, akurát tak pre tú tvoju usoplenú sestru. A daj jej pokoj. Nemáš na ňu. Keď sa ja budem chcieť vydať, preberať si budem. Ha, ja viem. Medzi trdlami. Ešte jedno slovo. Všetky vlasy ti vytrhám. Ha, mám strach, či sa ťa zlaknem. Veď už si sa zlakla. Len sa pozri pod seba. A, kto by sa nezlakol, keď sa na teba pozrie? Škoda každej minúty, čo niekto s tebou stratí. Tak nestrácaj a utop sa! Orzeta, išlo vajce do sveta. Lucieta, omeleta. Fuj. Medúza soplavá. Chobotnica zauzlovaná. Morská panna bez chvosta. Zmizni. Ty choď preč.